Kedy ste boli naposledy riadne naštvatí? Prečo pri rovnakej situácii jeden vybuchne jak sopka a druhý je pokojný jak baránok? Na túto otázku dostanete odpoveď práve v tomto dnešnom videu. A nie len to, dozviete sa jeden vzorec, rovnicu, z ktorej jasne uvidíte, prečo máte vo svojom živote také výsledky, aké máte. Zároveň sa dozviete, že keď zmeníte jednu jedinú vec, začnete dostávať úplne iné výsledky ako doteraz. Tak ako pri predchádzajúcich videách, aj dnes dostanete na záver tohto videa dva tipy, dve stratégie, ako sa môžete zlepšiť vo svojom sebaovládaní, a to hneď od dnes. Predchádzajúce video bolo o motivácii. Dozvedeli ste sa, ktoré dve emócie sú základom našej motivácie. Ak ste ho náhodou nevideli, tak si ho pozrite, aby ste získali kompletnú skladačku o svojej emocionálnej inteligencii. Takže vítajte, teším sa, že sa opäť stretávame pri našom miniseriáli. Dnešná téma sebaovládanie. Je to tretia zložka, tretí kúsok skladačky, z ktorého je poskladaná naša emocionálna inteligencia. Čo to ale je sebaovládanie? V jednej knihe som našiel tento príbeh. Veľmi ma zaujal, rád by som sa s vami podelil o ňo. Je zo starej japonskej povesti. Samurajský bojovník príde za svojím majstrom a požiada ho o objasnenie myšlienky neba a pekla. Majster mu však len posmešne odpovedá: Nie si nič, len hulvát. Nemám chuť plytvať časom na tvoje otázky. Samuraj sa rozúri, vytá si meč a vykrikne: Mohol by som ťa zabiť za tvoju drzosť. Toto, odpovedá mních, je peklo. Samuraj s prekvapením uvidel pravdu v tom, čo mu majster objasnil o zúrivosti. Uvedomil si, ako ho zúrivosť mala vo svojej moci. Upokojil sa, zastrčil späť svoj meč do púzdra a poďakoval majstrovi za jeho vysvetlenie. A toto, odpovedá majster, je nebo. Tento príbeh krásne ukazuje dva rôzne momenty. Peklo, kedy sme emóciou úplne ovládnutí a nekontrolujeme svoju reakciu. Nebo je zase miesto, kedy si uvedomíme, ako nás emócia mala vo svojej moci. Nemusíme chodiť ďaleko. Poďme do nášho každodenného života. Ste vodič? Predstavte si, že šoferujete svoje auto ráno do práce. Ste zamyslení, počúvate hudbu, rozmýšľate nad tým, aké povinnosti vás dnes v práci čakajú. No a v tom vás myšičkou kaskaderským spôsobom predbehne druhý vodič. Stala sa vám už takáto podobná situácia? Ak áno, ako ste reagovali? Vybuchli ste a kričali na toho druhého, čo si o ňom a jeho manévry myslíte? Ak áno, ako dlho trvalo, pokiaľ ste sa opäť upokojili? Stálo vám to za to? Myslíte, že ten druhý vodič si vôbec uvedomil, ako vás to nahnevalo? Asi nie. Tlak to zdvihlo jedine vám. Pritom kontrolu nad svojimi emóciami máte v rukách jedine vy. Nik iný. Veľa ľudí je presvedčených, že nemôžu svoje emócie ovládať, že nemajú nad nimi žiadnu kontrolu. To ale potom znamená, že emócie kompletne ovládajú ich a tým pádom aj výsledky ich jednania. No a s týmto presvedčením ja absolútne nesúhlasím. Je to jednoducho výhovorka týchto ľudí. Pohotovejšie zvládanie vašich citových výbuchov je jednou zo známok vašej emočnej vyspelosti. V knihe Pravidlá úspechu od Jacka Canfielda na strane 36 nájdete jednoduchý vzorec. Tento. Dobre si ho pozrite. U plus R sa rovná V. Základnou myšlienkou tejto jednoduchej rovnice je to, že
Každý výsledok vo svojom živote, ktorý zažívate, či už je úspešný alebo neúspešný, je výsledkom vašej reakcie na udalosti. Ak si to vložíme teda do nášho príbehu o šoférovaní, tak to, že vás niekto myšičkou predbehne, to je udalosť, ktorú nejakým spôsobom nedokážete ovplyvniť. Čo však ovplyvniť dokážete, to sú jedine vaše reakcie. Jedine vy rozhodnete, či vybuchnete alebo zostanete v pohode. Ak sa vám teda nepáčia výsledky, ktoré vo svojom živote zažívate, môžete urobiť jedine dve veci. Obviňovať udalosti, vodičov, vládu, počasie, že nedostávate dobré výsledky. Alebo druhá možnosť, jednoducho zmeníte svoje reakcie na udalosti vo svojom živote tak, aby ste dostávali výsledky, ktoré chcete. Rozhodnutie je na vás. Sebaovládanie nie je teda nič iné ako reakcie na udalosti vo vašom živote, ktoré si každý deň vyberáte. Aj dnes mám pre vás pripravené dve stratégie na to, ako si dokážete zlepšiť svoje sebaovládanie. Tu prvú som pracovne nazval Zober si oddychový čas. O čo ide? Ak ste zaplavení hnevom alebo nejakou inou negatívnou emóciou, zastavte sa. Zhlboka dýchajte a napočítajte do 10. Vyhnete sa tak unáhleným reakciám. Zároveň tiež dáte svojmu racionálnemu mozgu čas na to, aby sa tiež zapojil. Fakt, že sa dokážete rozhnevať, neznamená, že ste zlý človek. Znamená len to, že toho vo svojom živote úplne zbytočne veľa pokazíte. Prudký hnev dokáže úplne zničiť vaše osobné aj pracovné vzťahy a dokonca má negatívny vplyv na vaše zdravie. Tá druhá stratégia: daj si mentálne dobíjanie do svojho kalendára hneď teraz. Relax alebo cvičenie vaša myseľ potrebuje na to, aby si oddychla. Ak ste vo väčšej pohode, ak ste fit, odzrkadlí sa to pozitívne aj na vašich reakciách. Choďte na jogu, na masáž alebo pracujte v záhradke, ak vás to baví. Jednoducho vložte oddych do svojho života. Veď dokonca aj Boh jeden deň odpočíval. Týmto sme sa dostali na koniec tohto dnešného videa. V našom miniseriáli sme si prešli už 3 zložky emocionálnej inteligencie. Sebapoznanie, motivácia a dnes to bolo o sebaovládaní. Tieto 3 zložky sú vašimi osobnými schopnosťami. Týmto videom sa prehúpneme do ďalšej oblasti, v ktorej sú 2 zložky. Empatia a umenie medziľudských vzťahov. Práve tieto zložky sú vašimi sociálnymi schopnosťami, ktoré ožívajú v prítomnosti ostatných. Už v ďalšom videu sa pozrieme na empatiu. Dozviete sa napríklad aj to, ako dokáže empatia skvalitniť aj váš sexuálny život. Želám vám správne reakcie, aby ste dosahovali výsledky, po ktorých túžite. Majte sa krásne a teším sa na ďalšie stretnutie spolu s vami.